Čaute. Wow, tu je viacej anielov ako čertov, no to som rada. Haló, čaute. To bolo perfektné, to sa mi páčilo, tie čertice, jak tancovali. Vy už ste tu? Áno. A toľky? No tak potom teda, čaute. Ale nie tak ako sme si to nacvičili. Jaj. Ahojky. Nie tak sme si to nenacvičili. Servus. Ani tak sme si to nenacvičili. Pesničkou. Pesničkou, jasné, pesničkou. Už si spomínam, my sme si nacvičili pesničku. No, pred oknom, za oknom, no. No, tak začnite hrať a oni začnú spievať. Aha, tak skúsime to ešte raz. Raz, dva, tri, štyri. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, deduško, čo v tom vreci máš? A ja mám v tom vreci samé dobré veci. Cukriky, koláče, len pre dobré deti. Potichučky pekne rozbalím a jeden darček si vyberiem. Čo teraz? Ešte neprišiel Mikuláš. No a kto by na ňo čakal, čo? Vyberiem a hotovo. Wow! Svetelná show Inspinia! They said there'll be snow at Christmas. They said there'll be peace on earth. But instead it just kept on raining.
Bola paráda, musím uznať, že sa mi to páčilo. Aj mne sa to páčilo, Aj ale... vám? Mne sa to tiež páčilo, ale nepáči sa mi, že tu stále nie je ten Mikuláš. No, to už ani mne. Ja si myslím, že sme spravili chybu niekde inde. Že mu niečo možno chýba. Chýba? No? Ja už viem. Čo keby sme zažili stromček? Stromček? No tak dobre, akože stromčekov je tu dosť, ale žiadny nesvieti. Ja som počula, že Malačania majú najkrajší stromček na Záhorí. Je to pravda? Hej, a kde je ten stromček? Čo, niekde v centre? Čo je odtiaľto ďaleko? Tak ale v Zámockom parku je stromčekov dosť. Čo keby sme si zažili nejaký, čo je tu? A to nie je zlý nápad. A použijeme na to nejaké čertovské kúzlo? No, tak to som zvedavá. Svietnám stromček jadavý, už sme všetci zvedaví, či je to darček a čo je v ňom. Cingilingi bom. A nahlas! Či je to darček a čo je v ňom. Cingilingi bom. Bom. Bom! Paráda! A nezasvietili sme len stromček, ale pozerám, že aj balkón. Wow, to je nádhera. A čo to tam je? Svetielko. Ach, to je čert. Servus, kolega. Ďalší čert. To mňa sa stáva. Dobrý večer, moji milí. Ahoj, anielik. Ahoj, čert. Ahoj. Ahoj, deti. Chvíľu nám to trvalo, ale predsa sme len dorazili. Nie sme tu predsa po prvý raz. Celá moja zostava je tu v plnej kráse. Ešte raz, malý aj veľký, dobrý večer, ahoj! Ako ste to tu bezo mňa zvládli, anielik čertisko? Perfektne. No, tebe len tak veriť môžem. Ako ste sa, moji malí, celý rok mali, aj tí veľkí, ako ste sa mali? Nepočujem. Dobre, rodičov ste poslúchali. Tak ako čertisko, pravda? Ej, ty bobo, tebe ja zalepím raz ústa. Sľúbite mi, prosím, že budete poslúchať aj na budúci rok? To som rád, pretože dnešný večer je plný darčekov. Ja som sa na vás nesmierne tešil, práve sa vraciam z Brna. Pozdravujú vás z Moravy. Ale konečne som tu, priniesli sme vám zo pár sladkostí, ale tiež jeden môj veľký megadarček.
Krásny podvečer všetkým. Sme veľmi radi, že môžeme po dlhom čase opäť byť tu u vás. V Malackách sme tuším poprvýkrát, o to viac sme sa tešili. Najbližších 45 minút môžete robiť úplne čokoľvek. Hlavne oddychlite, to je iba pre vás. Vyskúšame, ako viete spievať? Áno? OK. Bude to veľmi jednoduché. Slúbila si, že budeš iná ako predtým, a tak si prefarbila vlasy a všetkým naokolo sa to páči. A teraz premýšľaš nad tým, či to už stačí. Som trochu iný ako ten, čo bol tu predtým. Ťahám ťa za ne a zazerám na ne, lebo v tých tvojich si bola svoja. A odkedy ich nemáš, ťaháš. Sme ako vyselý granát, až to bude bolieť moc zakryť. Som podobná potáču, bola tu predtým. Ťaháš ma za nos a spávaš skade, kým tu nie som. Vysielaš signály do očí, ktorým sa stále mali. Som rovnaký ako ten, čo bol tu predtým. Podvádzam, klamem a pomocem nespím. Nepoviem ti v tomto smere nič, iba dostaneš môj signál.